Takže dámy a páni, ideme si obidvoch predstaviť. Prvý je Attila Garančevi, ktorý má 22 rokov, reprezentuje Fire Gym Banská Bystrica, jeho trénerom je Igor Botík, jeho bilancia je 7 víťazstiev a 3 prehry, preferovaný štýl je Kung Fu, jeho závody sú štrikovanie, malovanie omalovanok a samozrejme dobrá domáca plavlenka. Dámy a páni, Attila Junior Garančevi! Oproti nemu Jiří Bieňa a 25 rokov reprezentuje Valetu do Merka Znojevo. Jeho trénerom je Petr Kuchařík a Rudolf Kríž. Jeho bilancia je 3 výhry a 4 prehry. Preferovaný štýl bude mať takisto Kung Fu a box a jeho jedinou záľubou je, že rád papka mandarinky. Dámy a páni, Jiří Mamba Bieňa! Hore ruky, pekne. A tu, áno, vidíš to. Tak, ale nejasná, krásne. Hore ruky, áno, ešte raz si to pekne. Perfektne. Priatelia, poprosím obidvoch fighterov do stredu oktagonu, aby sme si to mohli vyhlásiť. A opäť sme mali možnosť vidieť TKO kvôli zraneniu. A víťazom sa stáva Attila Junior Garančevi! Kam aj ťa odfotil, ale neviem, či sa zmestíš do foťaka. Podrží mikrofón, Robo. Tak díky za iPhone.